Ahojte, je pondelok, 6 hodín, nám začína skúška, pretože už o týždeň v nedeľu máme premiéru našej novej hry. Odvážnemu šťastie praje, no a ja vám trošku možno ukážem zo zákulisia nášho divadla, tak si to poďte pozrieť. Vonku brutálne prší, ale takto sa zbiehame, všetci, nikto nechce vystúpiť. Tak, teraz sa zbiehajú všetci herci, za chvíľočku začína skúška. Ale chcem vám ukázať miesto, kde je režisér. Tak, odtiaľ sa to všetko režiruje. Ale pekný výhľad na celé. Tak a teraz vás beriem do zákulisia divadla, kde sa prezliekajú herci. Môžeš nám zakývať, točím videjko. Také úzké priestory.